Pred necelými dvomi týždňami bolo prijaté uznesenie vlády mestám, ktoré majú viac ako 20 tisíc obyvateľov a ukladá im povinnosť vytvoriť karanténne miesta pre seniorov, bezdomovcov a týrané ženy. Je to uznesenie, ktoré je veľmi ťažké a zložité, pretože v podstate by sa mali vytvoriť karanténne miesta nie v súčasných priestoroch, či nie v zariadení pre seniorov, ale malo by sa vytvoriť iné karanténe miesto, mali by tam byť zabezpečená za 24-hodinová zdravotná, zdravotná služba a podobne. Takže z môjho pohľadu je to nevykonateľné uznesenie, ale napriek tomu aj po konzultácii a videokonferencii, ktorú sme mali minulý týždeň so všetkými primátormi, a predsedom Trenčanského samozprávneho kraja, tak v podstate sme sa snažíme vytvoriť takéto karanténe miesta v prípade, že by tá potreba, potreba bola. Jedným z takých karanténnych miest, ktoré sa mesto snaží vytvoriť spolupráci s našimi rybármi, je Rybársky dom, kde sa pripravujú podmienky, aby takéto miesto mohlo vzniknúť. V súčasnej dobe sa vymienajú všetky okna, ktoré sú tam za nové plastové okná Robí sa, robí sa a oprava celého rybárskeho domu. Rekonštruujú sa alebo opravujú sa sociálne zariadenia, ktoré sú tam a chceli by sme behom dvoch týždňov, aby rybársky dom bol pripravený na to, že tam môžeme v budúcnosti vytvoriť v prípade potreby takéto karanténne miesto. A nakúpili sme aj nové, nové zariadenie, nové, nové postele, plus na paplony, podušky, návlečky a všetko, čo k tomu patrí a spolupracujeme teda za pánom Hornišom a pánom Švedcom, ktorí v súčasnej dobe majú na starosti rybársky dom a snažíme sa ho tak zrekonštruovať, aby, aby tam v prípade potreby a nevyhnutnosti, aby bol tento priestor využitý na karanténne služby. Podobné karanténne miesto sa snaží mesto vytvoriť i v útulku pre bezdomovcov. Radovan Masár, Televízia Pohoda.